koľko investovať do online reklamy, aby si môj e-shop ES všimli? To je, to je ťažká otázka. To je taká otázka, že oplatí sa mi podnikať? Na to sa nedá úplne jednoznačne odpovedať. Ja ti poviem, ako to robíme my. My investujeme zhruba 10% nášho obratu. To znamená, že toľko, koľko máme obratu za mesiac, takže povedzme prípad, keď máme, ja neviem, 4000 eur obrat mesačný, tak zhruba 400 až 600 eur mesačne investujeme do reklamy, ktorá nám prináša zákazníkov, tí nakupujú a je to v podstate akoby never ending story. Hej? Čiže na, dajú sa nájsť nejaké, nejaké rejšie a nejaké pomery, ktoré hovoria o tom, že by to malo byť 1, 5. My sa držíme a naozaj už podnikáme veľmi, veľmi dlho m, pri e-shope, ktorý máme viac ako 10 rokov, 10% z obratu. Jasne, že na začiatku, keď nemáš žiadny obrat, tak je, to, tak je to veľmi ťažké, respektíve nedá sa úplne na to odpovedať. Jednoducho začni investovať s malými čiastkami, povedzme 5 eur denne, alebo 2 eurá denne, alebo 3 eurá denne a uvidíš, či to bude konvertovať, lebo to nie je len o tom, že koľko peňazí do reklamy naleješ, ale je to aj o tom, ako napríklad máš tú cestu zákazníka vyladenú, či ti tá stránka konvertuje, či je ten produkt zaujímavý pre tých zákazníkov a tak ďalej a tak ďalej. Takže kľudne to môže byť 5, 10, 15, 20 eur denne. Nedá sa na to úplne jednoznačne odpovedať.